Ale samozrejme nejaké kusy vojenskej techniky ten Robus predsa len mal. A to vzniklo na základe zmluvy, tu ju mám, ktorá je z roku 21, je z októbra roku 21, a ktorú podpísal pán Naď s firmou Robus. Čiže mňa by zaujímalo, že kto niekomu poradí, aby sa v priamom prenose zastrelil. To, čo dnes urobil pán Naď. Čiže to je jeho biznis a jeho deal, ktorý vykonal so spoločnosťou Robus, podpísal to zrejme v auguste, tuším 3. augusta roku 2021. Je tu priamo uvedený, akože on priamo zastupuje Slovenskú republiku Jaroslav Naď. Zároveň v tejto zmluve dohodol, že ťažká vojenská technika, pásová, bojová technika pásová v ich podvozkoch sa bude predávať po 301 eur za tonu, pretože firma Robus má dohodnutý výkup šrotu a neupotrebiteľného majetku predovšetkým v kilogramoch, nie v kusoch.